Ďakujem. Chutil výborne, samozrejme udržaná nula, to je sen, samozrejme pri takom debute. Samozrejme ťažký zápas, myslím si, že sme mohli kľudne aj vyhrať, škoda, neviem, či to bol offside, musím si to pozrieť, aj teraz na konci takéto šance musím jednoducho premieniť. Mal si tam viacero momentov pekných, viacero momentov, kedy trošku trpli ľudia, čo tie malé domov a tak ďalej, ako si spokojný s tou napríklad tou nohou a ako to sedí tak ako tak? Vyrastal som v Trenčine, takže ja som na to zvyknutý hrať nohou pod tlakom. Samozrejme nie vždy to vyjde, je to veľký risk. Samozrejme tréneri s tým tiež počítajú, že nie všetko vyjde, ale ja sa cítim dobre na lopte, takže fajn. Dnes ste sa rozhodne nenudili, takže máte rád také zápasy, kde si zapýtať, kde si proste... Určite je to lepšie pre brankára, keď má robotu, je v zápase, lebo keď 90 minút nemáte čo robiť a príde tá jedna, tak nemusíte chytiť a nepodržíte mužstvo. Brankár je vždy rád za čisté konto, ale tomuto zápasu by asi svedčal jeden gól na hoci, ktorý ste. Myslím si, že áno, obi dve strany si poľa mňa zaslúžili dať gól za tú námahu, ale bohužiaľ, sme spokojní aj s bodom. Po takomto zápase.